párkrát, keď tam boli. Taká malá zlatá. Neviem. Áno, to sú moje ovečky. Mladší nemôže? Neviem. Paťo, pošleš niekomu moje číslo, ja ťa nahlasím policajtom, prisahám Bohu. No, prvo mi povedz ten tvoj plán a potom si rozmyslím. Akože kľudne povedz meno, neviem čo, bardziakú blbosť, 19 rokov mám. Ale to číslo fakt nechcem, aby niekto mal, lebo už nieraz sa stalo, že mi proste fakt Bars dovolal a nechcem znova, fakt nechcem, ďakujem. Čo keby dám tweetovný... Tak v tom momente ťa roztrhám jak hada. Normálne je, že to niečo... Jaj, to si daj. To pohode. To mi je jedno. Tam si daj, aké chceš. Vždycky spravené? Nie. Moje. Ty sa pôjdu ešte len robiť. Očúvaj, no čo, semafor. Nechodila. Ja viem, že sú tam semafory. Však som takož tady išla, keď som šla na autoškolu. Neprehovorila. Ani neplánujem. Teda tak, toľko k tomu. Neplánujem moc. Neviem, mne to vyhovuje, ja mám taký kľud a je mi fajn. Bez celého vnitřného. Bez všetkých tých oných. Inak, keď máte niekto Juline číslo, pošlite mi ho prosím do správy. Pretože mne včera niekto písal a ja fakt ako, neviem, no zostala som z toho vyklejená trošku. Iba chcem vedieť, že či to bola ona alebo ne, lebo neviem, mňa nikto iný nenapadá. Čak aspoň za 50. No, ďakujem. Odkiaľ si z Pezinka? Koho zavolať zase, či čo? Obočie zmizlo už dobrú chvíľu. To je, už dávno zmizlo to obočie a ono tak aj zostane. Ne, no nepripojíš. No. To ne, toto nechcem také. Vieš čo, mne naposledy, keď mi volala, ale ja ju mám uloženú, či to nemohlo byť jej číslo. No, naposledy, keď mi volala, tak po mne pýtala peniaze. Akože, a ja som jej vtedy povedala, že... No, neviem. Presne preto sa nechcem s nikým stade baviť. A ti mi zločili za pičovie. Čo? No, ja neviem, ja sa nebavím, ani nestarám do toho, mne to je jedno, ja som sa s ním prestala baviť veľmi dávno.